rozhodcu Čiarového a jeho verdikt, tak hneď prestal hrať. Holouchová, prvá popradská strela do priestoru nitrianskej bránky a okamžitá odpoveď a veľká aktivita na ten záborského streda. Neviem, či až tak úplne zavinený s Kačíkom, ale aj toto prináša či už play-off, alebo aj len kvalifikácia o play-off. Poprad Nitra 1-1. Úplne logická reakcia. Poďme pozrieť, ako sa to celé zrodilo. Záborský po kontakte s